Každá facebooková blbka je dutá ako trubka, je závislá a cíti sa jak voodoo babka. Facebooku z ruky zobka píše, aká je vlhká, aká je v piči hĺbka. Statusiky o láske, aby jej dávali lajky takzvanej kráske, ale ona je v maske. Stále píše, aká je same, ale na všetkých kašle. Potrebovala by pomoc lekárskej, ale ona dá prednosť klobáske. Ale jeba do teba, ja budem radšej na fleške. Na kompe 24 hodín, keď sa tam cítiš, si nezraniteľná jak paladín. Si myslíš, že si tam hodinu, si tam toľko, že si zabúľaj na svoju vlastnú rodinu. Ale to ti je jedno, lebo hľadáš cez statusy svojho hrdinu. Z mozgu máš už želatínu, ty jebanú huspenínu. Ten na záver, Polnočné statusy trhajú ma na kusy, priebané opúšťaky, to ja vážne nemusím. Zajebaná nadstenka, plná piča kokotín, motivačné pičoviny, to ty raz oplatím. Zakažujem život statusovým kurvám, zebrať počítač takým lúdram. Zahraj radšej lolečko, daj si venku kolečko, lepšie než pýtať status, to je vážne opečko. Sadne si len do šenku, v ruke s mobilom, keď sa s ostatnými to ani omylom. No lifery na Facebooku sú tvojim idolom, si len sama opustená, nikto ta nechce, ale ísť s chalanom, to ani vesne. Radšej napíšeš, či to nedáte cez webku, odpovede nie, lebo on má normálnu frajerku. Skús otvoriť okno, pozrieť čo je vonku, nezistí to od kamošky z Facebooku. Prepadol ti hrudník do chrbta, nezaslúži si nič iné, len oblúda.